Pán Šmík, no, ja sa vás chcem opýtať, lebo ja trošku, vy hovoríte, že vlastne nám ten článok 7 vlastne ošetruje tak povedať univerzálne výhradu vo svedomí pre všetkých. V tom článku 7 sa píše, že sa tá výhrada vo svedomí má uplatňovať podľa vieroučných a mravoučných zásad katolíckej cirkvi. A tomu ja nerozumiem, že keď tie vieroučné a mravoučné zásady sú nejakým spôsobom reprezentované alebo legitimované kodexami kanonického práva, tie kodexy proste, tie sa vzťahujú iba na tých, ktorí to právo uznávajú, to bez sporu, nie sú súčasťou ani medzinárodného práva, čiže ateistov, moslimov a všetkých ostatných sa nejako netýkajú. Ako potom tento článok podľa vás, lebo vy vo svojej dôvodovej správe, vás budem citovať z roku 99 do septembra, píšete, že... Vy píšete, že citujem, článok 7 je explicitne vyjadreným pravidlom, že tam, kde by sa občan mohol dostať do rozporu vo vlastnom svedomí pri plnení občianskych povinností s vieroučnými a mravoučnými zásadami katolíckej cirkvi, majú prednosť tieto zásady. Veta za tým, článok neustanovuje diskriminačné pravidlo, keďže uvedené právo môže uplatniť každý, to je nielen občan, ktorý má katolícke vierovyznanie. Ja keď toto čítam, tak ja mám trošku pocit, že si do mňa niekto robí srandu. No prečo? No lebo ako... Ja keď mám katolícke vierovyznanie, tak mám mravoučné zásady katolíckej cirkvi, ako chápete, ja neviem, aké sú. Môžem sa vás zakopiť, že chcete, aby sa zabíjali zvieratá? To neviem, ale akože ja neviem, aké sú. Chcete, aby sa zabíjali zvieratá? Na tej technickej rovine mi skúste vysvetliť, že ako sa to vzťahuje potom na tých ostatných. Ja povedzte, že či chcete, aby sa zabíjali zvieratá. Lebo toto je to východisko, čo vám chcem povedať. No nechcete, ja nebudem vás stavať do svetla, lebo sloboda zvierat vás... Ja vám chcem povedať toto, že vieroučné a mravoučné zásady katolíckej cirkvi, vieroučné a mravoučné zásady židovskej náboženskej obce. A tak ďalej. Nehovorte o katolíckej cirkvi, lebo my sme paralelne uzatvárali články 7.2, paralelne na rovnakej úrovni. Vnútroštátne, ktorá má rovnaké postavenie než medzinárodná zmluva, je to priamo vyjadrenie v ústave aj v zákonoch. No, že nemá, akože zase to viete aj vy, ale viete zase veľmi dobre, že tie dohody, ktoré boli s tými ostatnými náboženskými spoločnosťami, nemajú tú váhu, ako má. Majú na základe zákona 391 o postavení cirkvi a slobode. No, to, čo je na tom osobité, to máte pravdu, sú vyhlásené zbierke zákonov, k čomu je dôležité nájsť vysvetlenie. Tam je rovnosť cirkvi a náboženských spoločností v právach a postaveniach veriacich. A to vyplýva nakoniec aj z ústavy, že a plus ústava, tak iba priamo z ústavy. Ale faktom ostáva, že zmluva, ktorá je medzi dvoma subjektami medzinárodného práva a Svätá stolica, vy ste v tomto odborník, sa považuje za subjekt medzinárodného práva sui generis, kdežto tie ostatné náboženské spoločnosti, s ktorými Slovenská republika uzatvorila zmluvu, nemajú takýto status. To znamená, že nemôžeme je to vnútroštátnej povahy zmluva, takže ťažko povedať, že zmluva, ktorá je medzi Slovenskou republikou a subjektom na vnútroštátnej úprave v rámci slovenského práva má status medzinárodnej zmluvy ako zmluva medzi dvoma subjektami medzinárodného práva, no nemá. A naviac tá zmluva, pokúsme sa zdieľiť tieto právne názory, má, nemá. Pozrite sa, ako profesor ústavného práva vám môžem povedať, že má. A ja vám to poviem prečo? Poviem vám to preto, pretože rebríček právnej síly našich právnych predpisov je nasledovný. Ústava Slovenskej republiky a ústavné zákony. Potom máte medzinárodné zmluvy s prednosťou podľa článku 7 odsek 5 ústavy. Tam je do Svetou stolicou. No, ale hovorím, ústava a ústavné zákony stojí vyššie. Potom máte zmluvy. Potom máte zákony, potom máte zmluvy, ktoré nie sú prednostné. A potom sú nejaké tie drobnosti. A kam zaradzujete tie zmluvy medzi Slovenskou republikou a ostatnými náboženskými spoločnosťami? Ústavný princíp rovnosti práv a povinností cirkvi a náboženských spoločností stojí vyššie než prednostná zmluva vo Svätou stolici. A z tohoto sa odvodzuje celkom jasne, že sudca, ktorý chytí medzinárodnú zmluvu a rieši spor
z evanjelického cirkvu Habsburského vyznania nemôže použiť nižší princíp, než je v základnej zmluve so Svetou stolicou v prípade evanjelickej cirkvi a ich veriacich. Áno, ale z titulu základného práva a princípu, ktorý vyplýva z ústavy. Ústavného. Áno, takže akože nemôžeme asi hovoriť o tom, že tá dohoda má rovnakú váhu, ako má medzinárodná zmluva so Svetou stolicou. Ja keď som že ako keď bude spor pred ústavným súdom, určite sa zhodneme na tom, že budeme pracovať ako s ústavným právom, základným právom a slobodami a tá ochrana by tam mala byť náležitá pre oba prípady. No. Ale sudca je viazaný podľa článku 152 ústavy. Ústavou, ústavnými zákonmi, medzinárodnými zmluvami s prednosťou podľa článku 7 odsek 5 ústavy, zákonom a svojím svedomím. Nie? Tak on je viazaný týmto. Nemôže ani jedno z tohoto vynechať svedomie. Dúfam, že nie. Ale jednoducho tieto veci musí. To znamená, že prvé, čo musí brať, je ústava. Tam má ústavný princíp rovnosti. On nemôže aplikovať akékoľvek právo, ktoré vyplýva zo základnej zmluvy so Svetou stolicou inak na veriacich alebo na cirkvi, ktoré sú iné, ktoré majú jednoducho podľa ústavy rovnaký status, práva a povinnosti ako katolícka cirkev. Porušili ústavu. My keď už povieme takto, že nás nezaujíma, či sa porušuje ústava v rozhodovaní sudcov, tak potom celú debatu treba zavrieť, lebo nie sme právny štát. Ale ja si myslím, že sme, že keď tu hovoríme o nejakej sile, nejakej medzinárodnej zmluvy, tak ústava má väčšiu silu a my sa musíme opierať o toto. Zdá sa mi, že ako ale pri tejto debate sa potom asi môžeme zhodnúť na tom, že vôbec nie je potrebné, aby mal status zmluvy so stolicou, status medzinárodnej zmluvy, pretože si vystačíme s princípom, ktorý máme v ústave a s ochranou náboženskej slobody a svedomia. To je ďalšia otázka, nie? Ale to môžeme otvoriť. Ak to otvoríte, budem na ne odpovedať. Ja to budem neodpovedať. To je celkom iná otázka. Ja som akože, toto bolo na začiatku tej otázky, ktoré ja sa nepýtam ako právnik, tak preto v jednej otázke položím 10 otázok. To bolo to, že či naozaj mala mať tá zmluva, alebo tie vzťahy medzi štátom a cirkvou, či sa mala ošetrovať to medzinárodnú zmluvu, lebo ak vezmeme, že je tu právny štát, každý má dobrého obhajcu, tak najneskôr pri ústavnom súde na princípe rovnosti sa domôže svojho práva, ale keď napríklad nemá, neviem, to nejaký humanista, nie je členom žiadnej cirkvi, ale má vo svedomí nejaké presvedčenie, ktoré nemá ako obhájiť a musí ísť až na ten ústavný súd, aby ho tam obhájil. Takže vráťme sa k tomu, že bolo potrebné túto medzinárodnú zmluvu takýmto spôsobom. Keď sa má politika, ako právnika, ako právnik, áno, lebo ako politik je to jasné. Bolo treba, alebo ako politik chcel. Politik chcel. Takže ako právnika. Poďme sa povedať, ako právnik, ako právnik nebolo to potrebné mať takúto úroveň. Počkajte, ako právnik na to vôbec nemôže odpovedať, pretože právnik nerozhoduje o politickej vôli tohto obyvateľstva. Politická vôľa bola to, aby to takýmto systémom bolo upravené, nie? Presne tak to bolo. A čo robí právnik? Právnik posudzuje politickú vôľu, právnik s politickou vôľou prepáčne nič nemá, tak keby mal. Dobre, potom môžete sa spýtať ako človeka a ja môžem potom ísť ďalej, ale keď tu vystupujem ako právnik, tak ja nemám špekulovať o tom, že ak sa raz Národná rada Slovenskej republiky alebo nechceme demokraciu, môžeme to zrušiť, ale máme niečo lepšie, neviem. Ak sa Národná rada Slovenskej republiky rozhodne, a to máte dneska, ako máte vládu, minulé sme, ale akú vládu, ak sa rozhodne ísť na takýto sociálny systém, tak my môžeme v krčme búchať do stola a povedať si, je to zlé, je to dobré, náš názor je takýto, ale Národná rada rozhodla. V tomto prípade Národná rada rozhodla, dokonca žiadny hlas nebol proti takémuto systému. Ja nehovorím, či je dobrý alebo zlý, ja to vôbec nehodnotím, ani mi to neprináleží, ani nič. Ak tu máme právnu debatu, tak jednoducho si povedzme, že čo je tu protiústavné, čo je tu proti medzinárodnému právu. Ak toto právnik posudzuje, ak mi niekto povie, že článok 48 ústavy bol týmto porušený, tak ja to budem analyzovať ako právnik. Ale keď sa ma niekto spýta, ideme sociálnym systémom viacej ľavicovým alebo viacej pravicovým, ako právnik na to odpovedať nebudem, pretože sa spýtam politici, povedzte mi, kam chcete ísť. Lebo ja som vás volil a očakávam, že budete mať nejaké smerovanie, nejaký smer.
Ja myslím, že toto sa zhodneme, že v tomto asi nie je debata aj pri tvorbe tej vôly, ale ja si myslím, že na druhej strane môžeme spolu debatiť aj ako právnici a môžeme si hypoteticky skúste ako ľudia, skúste. Ja myslím, že môžeme aj právnici ešte stále ostať, že môžeme si hypoteticky klásť otázku, že keby tu nebola táto politická vôľa v danej dobe a dnes by sme nemali zmluvu so Svetou stolicou, ktorá by mala túto formu a túto záväznosť, a neboli prijaté ani ostatné dohody náboženskými spoločnosťami, či je možné, že by sme sa domohli rovnakej hodnoty tých práv, ktoré súvisia so svedomia a náboženskou slobodou. To akože či tie garancie, ktoré tu máme v rámci ústavy a v rámci dohovoru, ktoré sme uzatvorili, či v tom vidíme nejaké ohrozenie. Respektíve. Keby sme uzavreli len na úrovni tej, ktorá je uzatvorená s ostatnými náboženskými spoločnosťami, to znamená len na úrovni, ktorá je Slovenská republika, to znamená, že by sme dali rovnakú hodnotu, či by tam bolo nejaké ohrozenie v rámci ochrany tých ústavných práv a základných slobod. Asi si budeme povedať, že nie, hej, že... To už máte taký záver? No, tak... Mária povedala svoj názor. Nie, asi. Nie, ja hovorím, že asi, lebo keď vychádzam z toho predošlého, čo ste povedali, keď ste, že nakoniec tie zmluvy sú predsa to isté, čo je so Svetou stolicou, že tam nájdeme to isté, sú viac nie totožné. Tie ostatné s náboženskými spoločnosťami. To sú zrkadlové, áno. Tam je tam jasne to isté, má to ale trošku inú úroveň, inú formu. No je rovnosť, takže vlastne keby sme mali možno len tie a nebola by ani so Svetou stolicou, tak tiež by sa vlastne tí, čo patria ku katolíckej. Ja si ma pýtam, že keby nebola táto zmluva so Svetou stolicou, tak či by sa mohli cítiť katolícke veci. No ten argument, že iné cirkvi nemajú žiaden subjekt medzinárodného práva, mene ktorého by mohli sa dostať do tohto takého presilovkového stavu. A môžeme to urobiť, aby sa môžeme to otočiť tak, že zmluva so Svetou stolicou bola v istom zmysle vytvorením priaznivejšej situácie aj pre ostatné cirkvi a že to zlepšilo ich vyjednávaciu pozíciu napríklad? No, tak ja si pamätám, ako sa to vyjednávalo, tak ja som vtedy obchádzal jednotlivé cirkvi a náboženské spoločnosti, informoval som ich vždy, lebo to bola vec toho Permoníka na ministerstve zahraničných vecí, tak bol som celkom rád, som sa zoznámil s bratskou cirkvou, s predstaviteľmi židovskej náboženského, s pánom Traubnerom, bolo to fajn. A vždy som ich informoval, počúvajte, tak hovorí sa o takomto článku, zo Svetou stolicou bude taký článok o nedotknuteľnosti posvätných miest, čo si myslíte o židovských cintorín, lebo on povedal, no to konečne ste na niečo narazili, prosím vás, toto držte, nie že to pustíte, keď to presadíte do zmluvy so Svetou stolicou, máme to aj my, prosím vás pekne, robte na tom. Dobre, išiel som, čo ja viem, z bratskej cirkvi, tak oni nemali až taký záujem. Každý podľa toho, čo on žil a čo mal aký záujem, tak preferoval. Takto to nejako prebiehalo, to znamená, nedá sa povedať, že by, ale uvedomovali si aj ostatné cirkvi a náboženské spoločnosti, že keď toto bude presadené v jednej zo zmluv, tak už sa to predsednejšie musí dostať do všetkých. To znamená, že áno, a to veľmi silné vyjednávanie, aj vzhľadom na pomer v obyvateľstve a tak ďalej, to odrážalo. Tie vládne vyjednávania boli naozaj zamerané na vyjednávanie so Svetou stolicou, ale paralelne boli to vyjednávania na úrade vlády, vtedy si pamätám, boli takí zástupcovia všetkých cirkví, aj katolícke, aj ďalších 13. Dve cirkvi neprejavili o to záujem, ostatné áno. Bolo to paralelne robené a tie cirkvi pracovali medzi sebou. To znamená, myslíte, že oni to nechávali tak, jednoducho sa stretávali. Cirkvi, ktoré boli, dajme tomu, príbuzné, sa stretávali. To bol celý komplex vyjednávaní, ktorý odrážal vtedajšiu atmosféru a vôľu tých cirkví a náboženských spoločností takéto niečo urobiť. A keď my sa teraz keď sme naozaj spravodliví a liberálni, a keď my sa teda pýtame teraz, či to bolo treba uzavrieť, nebolo treba uzavrieť, pozrite si 18 cirkví a náboženských spoločností, ktorí si tu sadnú a ktorí povedia, prosím vás pekne, tlačili nás do toho, to bolo úplne svinstvo. Alebo povedia, viete čo, my sme tlačili do toho vládu, aby také niečo bolo. A nepovie to katolícka cirkev, ale povie to nejaká iná cirkev, dajme tomu. A možno, že uvidíte, že
že niektorí ani nebudú vedieť vám na to odpovedať, ale väčšina bude asi za, že bola to dobrá vec. Keď sme liberálni, ale rešpektujeme demokratické princípy, pýtajme sa tých, ktorí sa to týka, nerobme umelé analýzy okamžite, že je to zlá vec alebo nie je to zlá vec. Okrem toho odpoveď na to, že či sa to osvedčilo, neosvedčilo, ukáže doba. Je 15 rokov odvtedy, jak sa tie zmluvy uzatvárali, respektíve od 13 do 15 rokov, ktoré sú do 6 je uzavretých. A to sa vyhodnocuje, tam sa robia analýzy, sú na to početné medzinárodné konferencie aj v zahraničí, totiž konkordáty ako také sú zaujímavé a robia sa vo Veľkej Británii, naposledy bola veľmi zaujímavá konferencia, tam nie je možné podozrievať niekoho, že nie sú sekulárne princípy a podobne. To sú veci, ktoré sú bežné, vedecké, praktické, má to byť, nemá to byť. Ja som prednášal na Cambridge, tak tam som ľudí veľký záujem s takýmto niečím. Oni majú teda jednu cirkev, oni sa nekašľú, oni majú 27 poslancov v hornej snemovni biskupov a hotovo. Moderná Británia, oni nemajú s týmto problém. U nás, keby sa dostal biskup do toho, s tým problém. No ja len chcem povedať, že ja s tým nesúhlasím, aby biskup v parlamente, to je oddelenie moci, však to je poriadku, ale hovorím, že náš pohľad slovenský si rozšírme a trošku choďme do zahraničia, trošku francúzsky model zoberme, nemecký a podobne. Keď toto porovnáme, tak zistíme, že naše debaty sú niekedy veľmi príliš uzavreté a že by sme ich mali rozšíriť. Ale hovorím, pozývajme vždy tých, ktorí sa to týka, lebo keď sa spýtate mňa, že či to bolo dobré alebo nedobré, tak ja akurát môžem zobrať nejaký zákonník práce a povedať si, aký dopad to malo na zákonník, alebo na trestný zákon, čo je ochrana spovedného tajomstva, dostalo sa to do procesných noriem trestného občianskeho práva. Je to dobré, nie je to dobré? Dobre, ja sa musím spýtať, koľkých prípadov to bolo použité na súde, či sudcovia s tým pracujú, treba urobiť prieskum medzi sudcami, vyhodnotiť prípady, že viete, urobiť tohoto stola záver, že či to je dobré alebo zle, nie je možné, podľa môjho názoru, alebo taký krčmový záver je možné urobiť, že teda si myslíme, že je to tak alebo tak. Ja to nerád robím, lebo radšej keď sa poctivé všetko pristupovalo. No, to hovorí, že nie. Keby som vám mal odpovedať, že či je to skvelý model a že či sme nič na svete iné nemohli vymysleť, tak ja na to môžem len povedať takto. Je to bežná medzinárodnoprávna prax, má to tých zmluv je uzatvorených 150 vo svete, so 40 štátmi. Ak podľa medzinárodného práva, ak medzinárodné spoločenstvo je takýto široký koncens, nikto sa ďalej nezamýšľa, či tá vec je dovolená, nedovolená, dobrá, zlá, keď tá vláda prejaví vôľu takýmto spôsobom ísť, má to 40 štátov sveta a z toho väčšina štátov Európskej únie. Naše špekulácie, že či je to taký princíp, alebo taký, alebo či sme mohli nevoliť niečo iné, sú také super akademické, že ja ako profesor už som toho prejedený, lebo my stále rozoberáme, či máme suverenitu, či nemáme suverenitu a podobne. No, to sa rozhovorí, prepáčte. Nie, to je výborné. My práve preto sme pozvali vás, že my to nechceme viesť na úrovni krčmových rečí a chceli sme mať človeka, ktorý má rád, aby to bolo vecné. Zároveň sú tu také čiastkové fenomény, hej? Vznikajú strany, ktoré prvý billboard je oblúka cirkvi od štátu, dosť tu nám rezonovalo referendum začiatkom roka, kde tieto témy nejakým spôsobom zaznievali v debatách ako potvrdenie nejakých téz a ktoré zďaleka nie sú také evidentné, takže preto o tom chceme hovoriť a očistiť možno tú debatu od povrchných emócií. Zároveň v tej aplikačnej rovine vznikajú isté pochybnosti a isté anomálie. Teraz napríklad v cirkevných školách. Ja konkrétne, to som už spomenul ten príklad, v minulosti som bol riaditeľom gymnázia a prišiel otec, ktorý chcel riešiť. On bol neveriaci a hovorí, vy ste dobrá škola, my chceme, aby moja dcera tu študovala, ale my sme neveriaci a my nechceme, aby ona chodila na náboženstvo. Má túto výhradu vo svedomí, praktická otázka riešili so zriaďovateľom, ktorým bola cirkev bratská, akým spôsobom to budeme riešiť. Má výhradu vo svedomí, máme my ako cirkevná škola povinnosť
zabezpečiť etickú výchovu alebo nejakú alternatívu. Čo ja viem, tak nejak plošne, nemám dostatočne reprezentatívny prieskum, ani som ho nerobil, ale neviem, nepoznám taký prípad, že by cirkevné školy, či už evangelické, katolícke alebo iné, mali povinnosť zabezpečovať etickú výchovu popri náboženskej. A tento problém nejak vyriešila vyššia moc, dievča nespravilo prijímačku. Takže to ste sa dostali z právnej roviny do celkom inej. Ale tá právna rovina bola, že či ja ako riaditeľ gymnázia môžem toto dievča prijať, alebo mu poviem tak, pozri sa, my tu máme len náboženskú výchovu. A to bola štátna škola? Nie, to bola cirkevná škola. Toto je iná rovina. No, keď máte súkromnú alebo cirkevnú školu, tak keď som presvedčený o tom, že moje dieťa by nemalo byť výchované náboženské, tak prečo by som dal do cirkevnej školy? No, to je len jeden predmet, to je len predmet náboženská výchova, ale vy tu máte super matikárov, máte tu... nedával do cirkevnej školy. No, ale tento konkrétny otec ju chcel, to je Prečo chcel, neviem. No, asi bola dobrá tá škola. Bola dobrá, bola tam bilingválna. No, bolo to anglické a tak ďalej. Takže z rôznych iných dôvodov, ale mal túto, povedzme, výhradu vo svedomí, ktorú on chcel uplatniť aj na území, teda na pôde cirkevnej školy, aby sme sa, že poradte mi, ja mám tento právny problém. Čo mi poradíte ako právnik? Lebo keď mu poviem, choď študovať inde, to je akože prvá odpoveď, ale že či to je v súlade s tou rovnosťou šanci, lebo aj ja mám príspevok na tej cirkevnej škole, príspevok od štátu, som v sieti škôl a on má takým istým spôsobom právo ísť do tej školy. Dobre, povedzte mi ustanovenie, ktoré to rieši základné zmluvy. Lebo hovoríme o zmluvách, ne? Zrejme to bude niečo v článku. Zrejme to tam nebude. Čiže mali ísť potom na tú časť, ktorá sa týka vzdelávania. Hovorím, že to nič nemá so zmluvami. Ale tie aplikačné rozhodnutia... To sú vnútroštátne zákony. A tam to treba opravdiť, a teraz o nich nehovorím. Teraz hovoríme o zmluvách. Dobre? No, mne to tam nejako súvisí, tak ja budem rozmýšľať, ako to doplniť. Ale to nesúvisí. No, podľa mňa to súvisí s tou výhradou vo svedomí, ktorú môže uplatniť člen katolíckej cirkvi. Je to článok 13, ktorý hovorí o náboženskej výchove. To je niečo iného. A tam nie je žiadna povinnosť takto daná. Čiže tá zmluva na to myslela. To, čo vy hovoríte o výhradách vo svedomí, to sa zaoberá oblasťou takou, že ak práve opačnou, ak niekto má nejaký problém, ktorý mu spôsobuje určitá právna povinnosť, ako človeku, ktorý je veriaci. Tam to nie je postavené tak, že tam to nie je postavené ako obrana proti náboženstvu. To znamená, to, čo v ústave máme možnosť nič nevyznávať, možnosť byť ateista, možnosť byť človek bez vyznania, lebo to je dôležitá vec. Táto negatívna poloha náboženskej slobody je veľmi dôležitá vec. A ako hovorím, extrémne internet, všetko. Len zmluvy, o ktorých vy hovoríte, riešia problémy týkajúce sa možnosti odmietnúť konanie, ktoré je v rozpore, tak jak je to tam presne napísané, s výročnými a mravoučnými zásadami cirkví a náboženských spoločností. Preto hovorím, že je to jedna z oblastí, ktorá sa týka väčšiny obyvateľstva, ale a teraz neviem, ale väčšiny obyvateľstva, podľa štatistík, je sčítanie ľudí. A preto hovorím, že tieto zmluvy nemôžu tvoriť priamo aplikovateľné výlučné právne normy, ktoré budú chrániť slobodu svedomia. Preto hovorím, že oni majú byť jedným zo základov pre vnútroštátne plošné zákonné právne úpravy, kde sa objaví ktoré chránia slobodu svedomia podľa 24 ústave a je to záležitosť školského zákona. Ale teraz, keď hovoríme o zmluvách, tak neprechádzame na školské zákony, lebo mohli by sme načať túto tému, ale to by sme asi inú tému museli vyhlásiť dneska. No, toto je o základné, ale je ako súčasťou tá zmluva o vzdelávaní. Vlastne na ňu sa... Že to, čo vy hovoríte, lebo sa mi to úplne javí, lebo predsa len ten článok 3 odsek 5 hovorí povinnosť splniť požiadavky rodičov na umožnenie katolíckej náboženskej výchovy na všetkých stupňoch základných a všetkých druhov základných škôl. Požiadavky rodičov, to znamená, keď ten rodič prišiel to znamená, a povedal, chcem mať škole, nemeckú výchovu. Áno, keď som na štátnej škole
a chcem náboženskú výchovu, znamená, že musím ju mať. Mať možnosť na tej škole. Ale keď som súkromná cirkevná škola, tá nemá povinnosť zabezpečiť etickú výchovu pre tých, čo nie sú tej viery, ktorú... Hej, tak toto je. Túto otázku som riešila pre súkromnú školu, ktorá chcela byť z okolností len občianska, veľmi liberálna a nechcela zabezpečiť katolícku výchovu. To znamená, že tá otázka bola, že či je možné v rámci našej právnej úpravy neposkytnúť katolícku náboženskú výchovu, ale len etickú. A vyšlo mi, nie je to možné. Kdežto naopak sa javí, že ten príklad, ktorý vlastne uvedol Miro Kocúr, že ten naozaj tak, ako to navodzuje v tomto, tak samozrejme, že chráni si iba tú jednu časť. Takže v tomto to nebola daná ani nejakým spôsobom, tá zmluva nehovorí o tom, ako by to bola druhá strana. Prečo by hovorila, že to je zmluva medzi Svetou stolicou a Slovenskou republikou, alebo zmluva medzi Židovskou náboženskou obcou a Slovenskou republikou, ktorá upravuje práva a povinnosti veriacich ľudí. Táto zmluva nemôže hovoriť o ľuďoch, ktorí nechcú zabezpečiť vyučovanie náboženstva, ale tá hovorí o ľuďoch, ktorí chcú zabezpečiť náboženstvo. Ja si rozumiem tomu právnemu hľadisku. Ja keď som ako riaditeľ tej školy, mňa zaujímala jednoduchá rovina, porušujem ja zákon, keď ja poviem tomu dievčaťu, že však pozrite sa aj tu toľko škôl, a to som aj povedal v tej debate, kde náboženstvo povinné nie je, môžete ísť tam, ale hovorí, ja chcem ísť na túto školu. A ja som naozaj sa radil s právnikom potom, že vlastne v akej som ja pozícii, že či sa môže dostať, že keď to bude nejaký, povedzme, človek, ktorého baví právo v odzovkách a pustí sa do tej hry, že či ja tú školu moju neohrozím tým, že ho nejakým spôsobom dostávam pod tlak, alebo mu upieram právo na neutrál, pretože on chcel na všetky predmety chodiť, okrem toho jedného. To je vážny problém, ale netýka sa zmluv ani so Svetou stolicou, ani s cirkvami a náboženskými spoločnosťami. Toto, čo začneme hovoriť, je téma mimo tej, ktorú tu máme preberať. Pretože ak toto chceme ošetriť, upraviť, tak v tom prípade musíme ísť do našej slovenskej legislatívy. To je tá otázka. A preto som hovoril, že liberálny princíp, ako je ochrana slobody svedomia, ak podporia takéto zmluvy s 18 cirkevnými a náboženskými spoločnosťami, vyvolajú nevyhnutnosť premietnúť obsah týchto zmluv do vnútroštátnych právnych predpisov Slovenskej republiky, zákonov, ústavy asi nie, lebo tam to je, tam to sú všeobecné veci, ale do zákonov, vyhlášok a tak ďalej. Ale na takej rovine, ktorá sa netýka už len implementácie týchto zmluv, ale implementácie práva a povinností ústavných občanov Slovenskej republiky. A vtedy sa v školskom zákone otvorí téma, to je spúšťač, sa otvorí téma, keď niekto chce na súkromnej cirkevnej škole evanjelickej, aby sa vyučovalo katolícke náboženstvo, alebo etika, alebo žiadne náboženstvo, akým spôsobom to môže dosiahnuť. Ale to neupravujú tieto zmluvy. Tieto zmluvy a výhrada vo svedomí je jeden veľký spúšťač, keby toto nastalo, tak túto otázku automaticky treba riešiť, pretože sa bude meniť školský zákon. A to je už otázka plošná toho zákona. Preto ja som verejne vystupoval proti systému, že uzavriete si zmluvu s katolíckou cirkvou a teraz aby bola priamo aplikovateľná a to, čo vy ste spomínali, že dobre, ja nie som evanjelik, mám zmluvu s evanjelickou cirkvou a teraz tam bude napísané, každý občan Slovenskej republiky môže použiť evanjelický princíp. Ja by som v tom teda problém nevidel, pretože evanjelický princíp je napríklad ochrana života a ja ako človek, ktorý nie som evanjelik, ja chránim život. Prečo? A väčšina princípov, podľa môjho názoru, určite tradičných cirkví, a nakoniec aj Bahaj, tradičných cirkví určite sú civilizačné a kultúrne princípy, ktoré v Slovenskej republike sú vlastné našim občanom. My sme civilizovaný štát, ktorý postará, čo sa vyvíjal týmto smerom. A ja si myslím, že tie princípy v tých zmluvách, ktoré by sa tam objavili, na 99% budú odrážať normálnu civilizovanú kultúru.
Prečo by som ja nemohol použiť princíp katolícky, alebo židovský, alebo akýkoľvek? Ja ho nemusím použiť, ja ho môžem použiť, ja ho nemusím, nikto ho nenutí. Môžem sa pýtať v tejto súvislosti, lebo opäť Ďakujem. vás budem citovať. Článok 7, rozpor vo svedomí, dôvodová správa vaša, citujem, v praxi pôjde najmä o tieto oblasti rozporu vo svedomí, za D, v oblasti výchovy a vzdelávania. Predkladanie nepravd alebo polopravd ako pravdivých tvrdení, zamlčovanie, že predkladané tézy sú len predpokladmi alebo hypotézami a nie dokázanými faktami, napríklad v dejepise, prírodovede, sexuálnej výchove. A teraz, bavíme sa na podľade toho, že vy tvrdíte, že vlastne je dobré mať tú výhradu vo svedomí a treba to prijať, lebo vlastne rozmienia na drobné ten univerzálny, ako keby, to univerzálne ľudské právo na slobodu vo svedomí, že to je ako keby... Nie? Ja som povedal niečo iné zase. Výhrada vo svedomí je nástroj implementácie ústavnej slobody svedomia. Rozumiem, na drobné ústavné slobody na svedomia. To je nástroj implementácie. To znamená, keď máte lopatu, tak pokopete záhradu, to je nástroj na výsadbu paradajok. Hej, to je nič iné, to je to. A to... Dobre, tak to... OK, takže nástroj na implementáciu toho ako keby vágneho práva, toho dovtedy neimplementovaného. Čo je vágneho? No, neviem, čo znamená vlastne čo znamená sloboda svedomia. Čo znamená sloboda svedomia? Prosím vás. Keď neviem, čo znamená sloboda svedomia, tak na čo tu sedíme? Však sloboda je základný liberálny princíp. Ale na čo potom potrebujeme vymenovať, že ktorá výhrada vo svedomí to je, keď to tak vieme? Na čo potom potrebujeme ten implementačný nástroj? Tam nie je napísané, že toto je všetko. Ale ako príklad je to dobré, pretože si to vieme trošku predstaviť. Nie? Dobre, ale rozumieme si. Ja sa pýtam teraz na to, že podľa vás to... Ako ste si to vtedy predstavovali vlastne toto, že nepravd, polopravd, pravdivých tvrdení, zamlčovanie, že predkladané tézy sú predpokladmi a ja to presne poviem. Som príslušník židovskej náboženskej obce. Podľa môjho názoru vyučovanie histórie na strednej škole, kde profesor bude tvrdiť, že Tiso zachraňoval Židov počas druhej svetovej vojny a slovenského štátu. Podľa môjho názoru je, povedzme, otázne. Učí to môjho malého Jakoba, alebo stredného Jakoba. Dobre. Je to moje dieťa. Jakob mi príde domov a povie, za slovenského štátu sa Židia mali tak dobre, že nevedeli, čo budú robiť. A ja poviem, a tvoj starý otec ti vysvetlí, ako to bolo vtedy. Bolo to hrozné, boli v koncentrátoch a tak ďalej. A zároveň tak mi skrsne taká myšlienka do keľu, nechcem ja uchrániť to moje dieťa od toho, aby sa muselo učiť takéto veci. A tá myšlenka bude veľmi silná vo mne, pretože to je silnejšie než čokoľvek. Aby moje dieťa nebolo vychované ináč, než ja to cítim. Dobre, hovorili sme, že to je otázne. OK. Z obyvateľstva, jedna skupina obyvateľstva vám bude tvrdiť, že Tiso zachraňoval život. Budú to aj Židia, ktorí povedia, že zvyk rodiny polovičku zachránil špeciálnymi dekretami a tak. Dobre. Bude skupina obyvateľstva, ktorá povie, to úplne nezmysel. Do slovenského štátu bolo prenasledovanie židovského obyvateľstva na strašnej úrovni. A potom bude skupina, ktorá nevie, o čom sa hovorí, alebo to budú mladí ľudia, ktorí to nezažili alebo nepočuli a tak ďalej. Názorov je strašne veľa. Preto vznikne situácia takáto, že keď mám uzavretú zmluvu, tak sa môžem prikloniť princípu zmluvy uzavretej medzi Slovenskou republikou a židovskou náboženskou obcou na Slovensku, ktorá hovorí, že
Svedomie môjho dieťaťa musí byť chránené, ak si to ja želám, a musí byť zabranené tomu, aby sa indoktrinovalo takýmto záležitostiam. Je to pravda, polopravda, čo to je? No, ja si myslím, že je to pravda, a preto sa opieram o židovský náboženský princíp. Nikto nekáže katolíkovi sa opierať rovnaký princíp. Pri výklade dejín sa opierať náboženský princíp? Neviem, pán profesor, ale z toho, čo hovoríte, že mne sa to javí, že či to nie je trošku v rozpore potom s právom na vzdelanie detí, lebo lebo ja si myslím, že keď sa bavíme o práve na vzdelanie, tak to práve na vzdelanie by malo ja si to volím tvrdiť, že určite je to právo dieťaťa na to, aby dostalo takú výbavu v rámci vzdelania, aj v rámci dejepisu, že bude sa môcť rozhodnúť ďalej o tom, ako sa bude rozvíjať. Že proste mala by tu byť nejaká základná výbava, ktorú dostane. To dieťa. Samotné dieťa. Áno, presne tak. A je tak staré asi. Dobre, môžeme ho rozoberať, jak staré, no tak pre nás... Dobre, máme nejakú povinnú školskú dochádzku. Čiže koľko má rokov? No nie je také, že žijeme v živote. Dobre, máme povinnú školskú dochádzku, dobre? Čiže má koľko rokov? Dobre, máme povinnú školskú dochádzku. 15 rokov. Dobre. V rámci povinnej školskej dochádzky by mal štát sa zabezpečiť ako nejakú kvalitu toho vzdelávania. A v rámci nej, ja si myslím, že by mala byť zhoda v rámci spoločnosti, čo by v rámci tej kvality vzdelávania to dieťa malo dostať, bez ohľadu na to, akého je vierovyznania. To, čo vy hovoríte ako pri tých dejinách, tak ja si teda nemyslím, že tomuto mali slúžiť tie zmluvy. Určite sa s vami zhodnem na tom, že mohli byť a zjavne aj boli spúšťačom podrobnej úpravy jednotlivých právnych predpisov, ktoré súviseli s ochranou svedomia. Ako jednoznačne boli. Otázka je, že keby sme tú zmluvu do stolicov neprijali, či by sme neboli schopní takej kvality a kedy a v akom čase. Hej, akože na to si asi nevieme úplne odpovedať, lebo sme nastúpili do jedného vlaku a v rámci neho proste nastal chod nejakých udalostí, aj právnych. Ale tá prijatá predsa nebola. Ale tá zmluva o výhrade vo svedomí práve prijatá nebola. Každopádne aj tie zmluvy, ktoré sú, tak majú ustanovenia, ktoré súvisia so svedomím. Takže máme aj v tej základnej zmluve máme. Boli implementované? Ste povedali, že boli sa odrážajú v našom právnom poriadku. Kde? V ktorých zákonoch? Ja by som to rád vedel, lebo zákonník práce nehovorí o tom? Tak výhrada v svedomí, ako či sú nájdeme, ako pri zdravotníckých pracovníkoch, či sú nájdeme. Zákon o zdravotnej starostlivosti bol prijatý ešte pred. A etický kódex, ktorý je súčasťou povinnou, je pred zmluvami. Povedz si niečo, čo bolo pod zmluvami. Či bolo niečo implementované. Je to zaujímavé, ja by som to rád vedel. A neviem o tom. Nie, tak neviem teraz, na čo sa doťahujeme presne, lebo aj vy ste spoločne hovorili o tom, že zmluvy boli implementované z našich právnych predpisov. Nie, to som nepovedal, že boli, ale mohli byť spúšťačom, ja som povedal, že mohli byť spúšťačom. A boli či neboli? Aj vy ste spomenuli to isté, takže aj hovorím, že mohli byť spúšťačom, ako bola Prosím? Či boli, či neboli spúšťačom? No, každopádne... Sme právnici, hovoríme. Dobre, každopádne ako výhrada vo svedomí sa objavila, prijali sme nejaké trestnoprávne kódexy, objavila sa to. Prosím? Kde bola implementovaná výhrada vo svedomí v trestnoprávnych kódexoch? Dobre, akože teraz nájdeme si tam výhradu svedomí, akože neviem, že teraz... Myslím, že to platí spovedné tajomstvo, myslím, že platí trestné. Akože teraz neviem, na čom sa, akože o čom sa to hráme, že pri trestnom konaní ja sa nemôžem... Ja si myslím, že spovedné tajomstvo, konkrétne, hej? Dobre, ak vy tvrdíte, že neboli spúšťačom ničoho, tak potom je otázka, na čo sme potrebovali tie zmluvy, hej? Lebo potom neviem, že o čom vlastne tú debatu máme. Keď hovoríte, že neboli spúšťačom, neviete povedať, že čoho, ja to hľadám, alebo že boli, o tom no nie, ale ja si myslím, pán profesor, že však má opravdu. Nevie niekto? Ja si myslím, že spovedné tajomstvo napríklad je takou výhradou. Kňaz je viazaný profesionálne udržať svoje spovedné tajomstvo. Lekárske, advokátske, spovedné sú profesné tajomstvá, ktoré boli odjak života. Niektorí psychológovia majú povinnosť v prípade trestného činu komunikovať orgánom činným trestnom konaní, ak sa dozvedia také okolnosti. Ktorý ja som chodil ku psychológovi a toto som musel podpísať. Čo ste museli podpísať? Ma upozornil ten psychológ, prepáčte, že to tak skáčem, ale že ma upozornil, že teda
chlapec, keď niečo vyvedieš, tak tvoj záznam som povinný odovzdať policajtovi. Ale kebyže niečo vyvediem a vyspovedám sa kňazovi, tak ten kňaz nemá povinnosť to povedať a neexistuje sila, ktorá by o tom A vy ste čo podpisovali? Tak ja vám vážne neocitujem úplne znenie, ale takto mi to vysvetlil. Ale keď ste to už podpísali, niečo bude potom. Tak